Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na reťazovú pílu so spaľovacím motorom štýl MS180. Reťazová píla štýl MS180 z farmárskej kategórie je veľmi obľúbená práve medzi vami na delenie palivového dreva. Je zdvihový objem 31,8 cm3, výkon je slabší 1,4 kW a je tu lišta dlhá 30 cm. Jej cena je zaujímavá, niekde okolo 250 eur a poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, pevný plastový ochranný kryt, lišty a reťaze. Reťaz 3/8, počet zubov 22, pre lištu s osadením a drážkou 1,3 mm. Páči sa mi aj tento štítok o ďalšom nákupe spotrebného materiálu. Jeden plochý skrutkovač pre nastavenie karburátora, kľúč pre demontáž sviečky, samozrejme šponovanie reťaze a demontáž ochranného krytu. Lišta dlhá 30 cm s vodiacím kolieskom vpredu, chýba tu ale maznica, lišta a vodiaca drážka 1,3 mm. Na druhej strane otvory pre mazanie na jednej aj druhej strane, pretože lištu je potrebné počas používania otáčať kvôli rovnomernému opotrebeniu, takže je jedno, či je logo opačne alebo práve takto. A samozrejme vami obľúbenú reťazovú pílu štýl MS180. Dizajn reťazovej píly MS180 je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty doliehajú absolútne perfektne. Tieto plasty sú mimoriadne odolné a pružné, takže nie je potrebné sa obávať nejakého nárazu, niečo to určite vydrží. Ergonomia je rovnako vďaka plastom na veľmi dobrej úrovni, pretože je tu nízka hmotnosť a jednoduché pílenie v horizontálnej alebo vertikálnej polohe. Je odvibrovaná na niekoľkých silen blokoch pri madle, ale aj na spodku reťazovej píly. Z bočnej strany nájdeme štartovacie lánko dvojtaktného spaľovacieho motora, nádrž s objemom 250 ml pre zmiešané palivo s olejom v pomere 1:50. Nádrž je transparentná. Nádrž s objemom 145 ml pre olej na automatické mazanie reťaze, ktoré ale nie je možné nastaviť. Nádrž je transparentná, takže môžeš vidieť stav naplnenia. Akceleračné tlačítko s bezpečnostnou poistkou proti náhodnému spusteniu. Ovládanie je mimoriadne jednoduché. Za studena sa prepne do spodnej polohy. Ak spaľovací motor jemne naskočí a sviečka zapáli, prepne sa o jednu polohu vyššie. Následne sa akceleruje, vyskočí automaticky do polohy zapnutej a ak chceš pílu vypnúť, prepneš do nulovej polohy. Ak je píla zohriatá, prepneš na jednotku a potiahneš štartovacie lánko. Zhora nájdeme veko, pod ktorým sa nachádza filter a zapaľovacia sviečka. Je potrebné použiť kľúč, otočením odomknúť horné veko. Ovládanie prepnúť do spodnej polohy a povytiahnuť kryt. Vpredu sú dva uzamkyňacie body. Filter je doriešený veľmi jednoduchým spôsobom, môžeš vidieť otlačky, pretože horné veko zaisťuje pevné dotlačenie po zaistení. Na filter sa samozrejme pozrieme aj neskôr po spotrebovanej, napríklad jednej nádrži. Použitá je miniatúrna zapaľovacia sviečka Bosch R10. Plastový drapák, ktorého prvý zub je formovaný do rádiusu, je ale škoda, že nie je kovový, pretože v tomto prípade je iba plastový primontovaný ku krytu a nie je možné ho vymeniť.
Kovové ozubenie pre pohon reťaze, pod ktorým sa nachádza odstredivá spojka. Otvor pre mazanie reťaze, ktoré nie je možné nastaviť. Dve skrutky, ktoré sú zapustené v plaste, pred montáž alebo demontáž krytu. Jednoduchý spôsob šponovania reťaze bez demontáže bočného krytu. Bočný kryt je veľmi jednoduchý, plastový, sú tu dve púzdra pre osadenie skrutky a taktiež piktogram o smere šponovania reťaze. Pozor, na skrutkách je piktogram, ktorý musí byť viditeľný z vonkajšej strany. Pozrieme sa aj na jej celkovú hmotnosť s plnou nádržou paliva a aj mazacieho oleja, ktorá je stále pomerne kompaktná, 5150 gramov. Pílka MS-180 je v tomto momente pripravená na použitie. Je potrebné najprv zatlačiť sytič, pretože štartujeme za studena. Takto je to správne, zapalovacia sviečka musí prvýkrát odpáliť, potom sa prepína sytič. Na druhú polohu pozrieme sa aj na vibrácie. Pílu teda vždycky nechávaj nejaký čas zohriať na voľnobehu, potom štartuješ už len na jednotke. Opakované štarty jej idú výborne. Ďalej sa pozrieme na jej hlučnosť. Výrobca na štítku uvádza 114 decibelov. Každá reťazová píla so spaľovacím motorom má oneskorené zastavenie reťaze. Tu môžeš vidieť oneskorenie na zhruba 2-3 sekundy a celkom peknú svižnú akcelerácie spaľovacieho motora. Taktiež je vybavená kontrolou proti spätnému rázu. Vtedy spaľovací motor po akcelerácii nerozbehne reťaz. Je potrebné uvoľniť a až potom používať. Ďalej sa pozrieme aj na mazanie reťaze.
myslím, že mazanie je absolútne dostačujúce. Začnem píliť tvrdé palivové drevo. Od začiatku budem vykonávať test efektivity na jedno doplnenie palivovej nádrže a nádrže oleja na primázavanie reťaze. Takže poďme na to.
Máme za sebou prvé rezanie rôznych priemerov tvrdé palivového dreva od 8 cm až po 40 cm. Myslím si, že pilka to zvládala celkom slušne. Piliny sú pekné, veľké, sypké. Odvod pilín sa neobchával. Stav palivovej nádrže ešte tam niečo je. Aj oleja, takže jednak jednej by to teoreticky mohlo sedieť. No a dokončíme test efektivity na jednu palivovú nádrž. Na jednu palivovú nádrž píla MS-180 dokázala spraviť 50 rezov tvrdého palivového dreva a rôznych priemerov. Myslím si, že celkom solidný výkon. Do otáčok ide pekne, ak ju necháš viesť do dreva samu, tak sa nezastavuje. Môžeš vidieť, trošku sa uvoľnila už aj reťaz. Je nutné ju došponovať. No a palivová nádrž, tá je samozrejme prázdna. Olej tam ešte nejaký je. Takže celkom slušný výkon. Na 2,5 deci paliva, fajn. Na záver si dáme malé porovnanie rôzne reťazové píly, ktoré boli kedysi v 80. rokoch využívané na ťažbu. Takže stará Sachs Dolmar 119, rovnako Sachs Dolmar 120 a Husqvarna SG 162. Sú to mašiny s veľkým výkonom, možno aj na 3-4 kW. Napíšem to do popisku. A porovnáme si to s touto hobby farmárskou pílou štýl MS-180. Pozrieme sa aj na čistotu filtra. Tu je vidieť z hornej časti jemné znečistenie. Takisto z otvoru je nasávaný vzduch. Teda zo spodnej strany je nasávaný vzduch, filtrovaný na opačnú. Filter je teda potrebné nepretržite čistiť, ale je tu taktiež vidieť nedokonalosti. Filter nedokáže zachytiť 100% nečistôt a niektoré z nich sa teda dostanú aj do sania, čo je škoda.
Tak a máme tu záver recenzie na malú a pomerne lacnú pílu od Štýlu z farmárskej kategórie MS180. Musím mu pochváliť, 1,4 kW má dostatočný výkon na rezanie a delenie palivového dreva. Je potrebné si ale uvedomiť, že s tou pílou nemôžeš pracovať kontinuálne, teda v kuse. Je potrebné, ak dopíliš tú jednu nádrž, dať si nejakú tú pauzu, nechať ju vychladnúť a znova pokračovať. Takto môžeš pokračovať a pílu si myslím, že nezničíš. Ak nabrúsíš reťaz, vyčistíš filter a budeš ju udržovať v čistote, dokáže ti vydržať dlhý čas. Taktiež musím povedať, že je potrebné vyhnúť sa biooleju, ktorý je skladovaný príliš dlho. Ten sa usádza a môže ti znečistiť čerpadlo a tým sa môže prestať mazať reťaz. To je dosť častý problém u týchto píl. Takže z môjho pohľadu, ak si dáš pozor na čistotu, budeš tam dávať kvalitné palivo, mazací olej, píla môže vydržať naozaj veľmi dlho. Takže za 250 si myslím, že to je celkom dobrý nákup. Jediné, čo by som jej vytkol, je plastový drapák, trošku zanášanie sa filtra a teda sania. No a to je to jediné, čo by som mohol vytknúť. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!